No zlatý, ja nevieš sa o neho normálne starám. Nevieš sa o toho chlapca postarať. To je tvoj problém hlavne. Čo hovoríš? Ja sa o neho normálne starám. To ty si ten, ktorý ho rozmazdáva a kupuje mu kadejaké drahé veci. No keď ty mu nevieš zabezpečiť normálny štandard, tak mu ho zabezpečím ja. Súdna sieň. Dnes o 18:00 na Jojke.